Nechcem byť za dementa aj v partii a ešte aj na internete. Si predstav, že v dnešnej dobe, že by sa takéto niečo stalo. Podľa mňa on by skončil v base. Vieš, aký to bol pain? Že som išiel sa trepať niekde cez polovicu republiky a tréner ma nepostavil ani na minútu. A jak sa hovorí, že keď si pred smrťou, tak vidíš obrázky, no ja som videl také rôzne obrázky, rôzne príbehy. A to by som ťa dal, ja by som sa, že ja by som ti tam praskol jednu. Vieš, je ťažké, že robiť virálny, vtipný a hodnotný. Hodnotný. Ten taký trojuholník, lebo stále niekde zlyhaš. Keď je niečo hodnotné, nie je to virálne. Som ultravegán. Čo je ultravegán? Nie je nič, čo vrhá tieň. Ale keď to mám, že z tretej osoby, tak sa mi to stane, ale sa mi to stane o rok, o dva. Dobré nám. Dámy a páni, máme tu aj pekný úvod. Braňo Čevela, vitaj na Konári. Nie, ahojte a bojte. A ináč ja som si tak rozprával, že prečo sme na Konári, a to sa aj volá, že na Konári. Ináč ja som skoro spadol pred chvíľočkou, ale už sme to trošku s drotom sme tu dali, ale už celkom fajn. Dobre, skúsme ťa predstaviť nejakým nezvyčajným spôsobom. Predstav si, že si na nejakej svadbe a posadil by som ťa k nejakým 40-tníkom. Ja mám aj 40-tníkov, mám aj fanúšikov po niektorých. Ja som sa aj odfotil. Že by nemali sociálne siete, sociálne médiá. Majú, ale nemusia ťa poznať, tvoj content. Proste ich to nezasiahlo a mal by si im vysvetliť, že čomu sa venuješ. Čo robím? Študujem. Už neštudujem. No, už neštudujem, lebo som neurobil štátnice. Ale aha, že točím. No tak točím. Točím videá na sociálne médiá, na TikTok a na Instagram. Občas chytám ADHD na videách a občas rozprávam, že videá, že storytellingy. No, to by som im povedal. Čo si myslia tvoji rodičia o tvojej tvorbe na sociálnych sieťach? Mámka je s tým pohode. Tatko je taký, že kde som spravil chybu, ale to nevadí. On to pochopí. Prečo si myslíš, že to je tak? Som to vycítil. No dobré, ale povedal ti to? Nie. Že nie. Si mojím najväčším životným sklamaním? Tak mal mňa, takže asi som vyhral, alebo sklamanie. Ja som prekliatie. Prekliatie. Ťažké slova na teba, čo? To je jak repolero. No, vieš čo, tá kniha. Repolero. Ale najlepšie to nazval knihou, vieš. Kniha pre deti. Prečo si sa rozhodol začať tvoriť na sociálne siete? No. Nie, vážne teraz. Teraz sa snažím, ale prečo sa smeješ? No, lebo však, jak sa mám smieť, keď za kamerou je pes? Ja som, vieš čo, prečo začal točiť, lebo sme boli doma, bola korona, 2020-2021, ale prvú koronu, to som sa že zadrbával celkom a nič som nerobil a to sme boli takí, že všetci, vieš, že prvá korona niečo nové, že 3 mesiace, to sme robili, že barščo, ja som hral hry a chodil som, dobre to nebudem rozprávať, lebo boli zákazy, nikde som nechodil. Druhú koronu, jak sme boli, že všetci doma poslušne, tak som, no vtedy prišiel aj TikTok, nie? A Instagram. Som si scrolloval TikTok a narazil som na jedných chalanov, čo oni sú že z Nemecka a oni sa volali, že Project 50. To boli, že chalani, čo robia, že 50-dňovú výzvu. Proste každý deň vydávali reelska bez hovoreného slova, lebo vtedy nešlo nejak hovorené slovo ani na reelskách, ani na TikToku. Nudíš sa? Môžeme ísť ďalej. Pokračuj. No, je to veľmi zaujímavé. Aha, fakt? Dobre. A nie? Ale áno. Dobre. Áno. Ja som nepočul. Oni točili, že videjka, ale nebolo to hovorené slovo, ja som bol, že také čo by som chcel robiť. Ale vieš, že ja strašne rád rozprávam, takže som najprv točil, že bez hovoreného slova, potom s hovoreným slovom a tak. Tu sedíme teraz. No dobrá, ty si povedal len tak, že idem natočiť. Nie, lebo mňa strašne bavilo, že vieš, keď boli, že prví youtuberi, že oni rozprávali na kameru a niečo točili a že ty kokso, že by som chcel. Ale na YouTube musíš mať už v dnešnej dobe skill, strašný, vieš. No dobrá, kto ťa tak motivoval? Journey to greatness, hej. Oni boli takí, lebo ja som vtedy cvičil dosť, takže som robil aj vo fitku, tak to bolo, že ruka v ruke. No ale vidíš, že mne fitness content nejde. Takže si videl vlastne Andy? Áno, napríklad. Je content a content. povedal si, že ideš tvoriť. Tak. A ideš tvoriť niečo hodnotné, niečo, čo ľuďom niečo dá? No tak akože najprv to bolo hodnotné, hej, teraz to je také, že je tam menšia hodnota, teraz to je, že entertainment, hej, že zábava. A vidíš, viem rozprávať ťažké slova, že entertainment, a som chcel niečo, že hodnotné, a ako ja som nechcel robiť, že entertainment, lebo som bol taký, že nechcem byť za dementa aj v partii a ešte aj na internete. No sa mi to nepodarilo. Ale lebo som sa proste v tom našiel, vieš, že robiť najprv skity, potom vlogy a teraz to nejak kombinovať, že aj do vlogu dať skit alebo do storytimeu. Ale už sa snažím aj niečo hodnotné do toho pridať, lebo vieš, lebo keď napríklad ma niekto stretne a si poviem, že cipána, však veď už ma niekto aj sleduje. A nemusím len somariny robiť, veď ja nie som hlúpy, ja mám iba ADHD. Aha, jak sa mu trase tá ruka. Lebo vieš, prečo sa mi trase ruka? Ale táto. S mikrofónom. No lebo ja sa bojím, že spadnem, kámo. Však som sa skoro vytrepal minútu dozadu. Považuje sa za influencera? Vôbec. Akože na rovinu nie. Myslíš si, že si už niekoho ovplyvnil? Určite pozitívne, áno. Negatívne? Aj.
Skús dať nejaký príklad, pri ktorom si myslíš, že si niekoho ovplyvnil. Vieš čo, akože ja nerobím už fitness content, ale ľudia vidia, že na storkách, že behám, cvičím a tak a normálne mi chodia, že správy od chalanov, čo majú 12-13 rokov, že kvôli mne začali cvičiť, alebo že sa nehambia kvôli mne ísť do fitka. Kedy si začal s fitnessom? Kontentom či cvičením? Cvičením. Keď som začal mal s posilovaním. S posilovaním. No čo ja viem, a to ja som hrával hokej. My sme už tam vtedy posilovali, len kámo, keď som hral hokej, tak som mal 14 rokov, vyzeral som, že mám 11. Mal si 52 kg, 159 cm. No, a si predstav, že taký chlapec má ísť hrať proti 180 cm chalanom. Preto si z 20 zápasov dal jeden gól. Aj si ho pamätám. Ja som ten zápas som ešte aj hral, lebo ja som akože nastúpil na zápas, ale nehral som. Vieš, aký to bol pain? Že som išiel sa trepať niekde cez polovicu republiky a tréner ma nepostavil ani na minútu. Lebo som bol vysoký. Akého si mal trénera? Viac ich bolo. A boli to samí experti. Jeden raz prišiel aj o pity, aj na zápas, aj na tréningy chodil často o pity. Kámo, a toto tak dosť fičalo, lebo ja si pamätám, že na základnej škole sme mali triedneho učiteľa a ten tak pil, že on keď sa vrátil cez prestávku, z neho razilo. A on chodil s takou hrubou knihou a keď sa niekto bavil, tak proste prišiel a s tou tvrdou knihou bang po hlave, ty kokos, pravítkom lámal pravítka. Pamätám, že vždycky hovoril, že ty debil, ty blbeček, ty idiot. Si predstav, že v dnešnej dobe, nechcem hovoriť, že v dnešnej dobe sú ľudia citliví, ale áno. No, sú citliví. Že by sa takéto niečo stalo. Podľa mňa on by skončil v base. Medzi nami je generácia a my sme mali tiež takého učiteľa na základnej a normálne po nás hádzal zväzok kľúčov. No, ja si pamätám, bol nejaký, že deň detí, alebo čo to bolo, počúvaj, a tam boli také veľké hojdačky, také, že do ktorého sa zmestia aj 4 deti, proste a bolo takéto teplo, 32 stupňov, hojdačka sa hojdala, nie, ja som tam išiel, pozoroval som stromy prírody a zrazu bum, rana, letel som 2 metre, spadol som na zem a jak sa hovorí, že keď si pred smrťou, tak vidíš obrázky, no ja som videl také rôzne obrázky, rôzne príbehy a prišla len ku mne spolužiačka a hovorí mi, že Tomáš, si v poriadku, koľko prstov ukazujem? A ja, že... Na Spidermana? No, takto. Tak, 5 pív. 5 pív. Hovorím, že 4, a jak som povedal 4, tak som si vyplul 4 zuby. Normálne, ešte som mal mliečne, to bolo šťastie, lebo to bola základná škola. Učiteľ ma vtedy bral peši do nemocnice a celú cestu si predstav, že ti je zlé, máš rozrezanú proste bradu a celú cestu som počúval len, že ty debil, ty blbeček, čo si tam robil, teraz ja s tebou musím ísť peši do nemocnice. To občas to viac zabolí, keď nepoviete, že ty debil, ale ty hlupáčik, alebo také vieš, že... Ty blbeček. Tak, no. A blbeček je také, že... To mi je jedno, ale hlupáčik alebo chudáčik. Hej, chudáčik to je také, že pás, by som ťa lopatu na hlavu. Chuďatko. To by som strašne takou čalčapáka. Dobre, ale poďme späť k tebe. Ešte by ma zaujímalo, že či si pamätáš zo svojho detstva nejakú najkrajšiu spomienku s tvojim otcom? Ja mám strašne veľa spomienok s tatkom, že so športom a s hokejom. Ale že najkrajšiu, vieš čo, keď sme išli z jedného zápasu, sme išli spolu a prišiel po mňa skôr, že som nešiel, že s celým tímom, to som mal asi že 11 alebo 12 rokov, sme sa fakt porozprávali, že kamarát s kamarátom a tak dospelo, vieš, a to bolo tak, že no, že kvôli tomu, že to je taká spomienka, že som sa prvýkrát s tatkom rozprával jak s kamarátom a dospelácky. Ty máš nejakú s tatkom, čo je taká, že lusknem a si povie, že no, toto. S otcom som chodieval po stavbách, on bol stavbyvedúci a vždy, keď som bol na nejakej stavbe, tak mi dali dosky, dali mi klince a niečo som postavil, vieš, urobil som nejakú skrinku, dajme tomu, alebo nejakú vtáčiu budku. A ty ako? Si zručný? Lebo dá sa povedať, že, alebo môžem sa ťa opýtať, že či mladí ľudia sú zruční, že či by dokázali, dajme tomu, niečo opraviť, alebo zaklincovať niečo. No neviem, že či mladí ľudia, ale však ja som z východu. Ja som fest zručný. Hej? Takže pohode, kladivo, klince. No ja som tam jak doma. Kde by si sa nevedel pobiť? Vedel. Ja som sa bil 2-krát. Aj s kamarátom, čo boxuje, profesionál, a mi povedal, že som v tom dobrý. Takže normálne, keby ťa zavolali ako influencera do Clash of the Stars, Fight Night Challenge, tak by si išiel. No jasné, ja by som šiel do Clash of the Stars, by som šiel s Jany workoutom, Jankato, by som ho tam zničil. On má síce, že 30 kg naviac odo mňa, alebo 40, ale ja by som ho zničil, by som ho vypol na ranu. Dobre, takže keby sme išli my dva, dajme tomu, že do klietky, alebo s niekým by si išiel do klietky? No s tebou nie, lebo ty si mi celkom sympatický, ale s niekým, že... V prvom rade som o 15 kg ťažší od teba. To je málo, Tomáš. To bolo nefér. To je málo, a to by som... ruky. A to by som ťa dal, ja by som sa, že uhol... Ja by som ti tam praskol jedno. Vyhral by som. Určite, hej? Na rovinu by som vyhral. Dobre. Takže ty si študent, aj pracuješ popri štúdiu? Už nie. Takže len točíš si videjka. Točím si videjka. Na TikToku. Pracoval som.
neštudujem. Vlastne už ani neštudujem, no to je celkom v prdeli som, lebo už ani neštudujem, ani nerobím. Ja som stále študent, len som neurobil predmet na štátniciach, čiže si ho pojem opraviť v januári. Ty vieš robiť? Viem robiť. Aj manuálnu robotu? No aj manuálnu robotu viem robiť. Moja prvá robota bola v sklade a potom som vydával sánky na hrebienku. A to som mal 15. A to bol aj pain aj vtedy, lebo ja som, keby 12-ročné decko robí. Myslíš si, že tvoj content má nejakú hodnotu? Že niečo tým ľuďom dávaš také, že sa nad tým zamýšľajú? Občas áno. Občas je tam také videjko, že čo je aj nielen na pobavenie, alebo nielen nejaký bizar, alebo nejaký skit, ale aj niečo s pridanou hodnotou. Ale to je stále, že na konci videa, to sú dlhé videá. Kde je tá hodnotná časť, tam ostanú len ľudia, čo ma poznajú. Ja si myslím, že najťažšie je robiť... Vieš, je ťažké, že robiť virálny, vtipný a hodnotný. Hodnotný. Ten taký trojuholník, lebo stále niekde zlyhaš. Keď je niečo hodnotné, nie je to virálne. Čiže tam to je ťažko, že prepojiť. To musíš mať takú dobrú retoriku a takto musíš dobre, že premyslieť, ale dá sa to. Slova, obyčajné slova. Ja neviem, spievať, ideme ďalej. No ale ty vieš, ty môžeš pokračovať. Vieš, prečo sme na Konári? Ja som ten názov na Konári vymyslel ešte dávnejšie a je taký film, čo sa volá, že sedím na Konári a je mi dobre. Poznám. Bolek Polívka tam hrá. A tam sedeli na Konári a spievali, že dobre je nám, hej my starí mládenci. Keď my chceme, pôjdeme za dievčenci. Ale vy, ženáči, vy musíte doma pri tých vašich drndulienkách drndať se dáváte. Lebo keď som bol malý, tak asi zober, že som bol, že ja chápem, ak ty si to môžeme pamätať. Ja som mohol mať, že 1-2 roky. Až takto? Áno, a že otec ma uspával. Otec ma uspával na rukách. Počuj, otec ma uspával na rukách. A nemáš nejaké video tam mať? Ale... No my takéto video nemáme, ale viem, že otec ma uspával na rukách a že toto mi spieval. A normálne sa mi to vnorilo, akože určite sme sa o tom potom v budúcnosti bavili, keď som videl ten film, že toto mi spieval, ale ja to mám pred sebou, ako keby. Ale presne ak hovoríš, že mám to ako keby z tretej osoby. Máš to z tretej? Ako divák. Ale pritom neexistuje video, som si istý, že neexistuje video. Lebo ja mám tiež takže strašne veľa spomienok, čo si nemôžem pamätať, lebo som bol, že buď strašne malý, alebo je to iba, že z videa, že ja mám fakt, že tú spomienku, že buď z videa, alebo z rozprávania. A vieš, čo sa mi strašne často deje, že mám napríklad, že sen a keď ho mám, že z prvej osoby, tak sa mi to nestane v živote. Ale keď to mám, že z tretej osoby, tak sa mi to stane, ale sa mi to stane o rok, o 2. Fakt sa mi to stalo, že teraz, že po 2 rokoch sa mi to stalo, teraz taký sen. Ale že ja normálne zamrznem a ja neviem rozprávať, Neviem rozprávať, pretože ja to vidím, že som to už niekedy videl, ale videl som to, že som sa pozeral na seba a že som v tej skupinke ľudí alebo na tom mieste, len to vidím z prvej osoby. A potom v reálnom svete to mám, že z prvej osoby. A vtedy stále, že zamrznem a kamaráti už ma poznajú a už vedia, že zase a ja že no jasné, zase. Tomáš, počúvaj, aký máš taký citát, podľa ktorého sa riadiš, alebo čo ti utkvel v pamäti? Jeden, len jeden. Zamysli sa. Môžem dať svoj? Máš vlastný? Svoj výrok. Hej, aj poviem ti k nemu potom, že... Príbeh? Ja mám taký citát, že nikdy nie je tak zlé, aby nemohlo byť ešte lepšie. Kámo, však to som počul už, Vera, to nie je tvoje. Ešte raz počúvaj, čo ti rozprávam, lebo ADHD teraz figuruje. Dobre. Nikdy nie je tak zlé, aby nemohlo byť ešte lepšie. Aha, naopak. Chápeš? A ľudia, vieš, ako na to reagujú? Proste oni nechápu. Áno. Nechápu a reagujú na to takým spôsobom, že ale to je, že horšie. Ja, že nie je lepšie. Ale to tak nie je. A oni nechápu, vieš. Alebo ešte mám jedno, nad čím sa zamýšľajú ľudia, čo je tiež podľa mňa super, že keď sa ma spýtajú, že Tomáš, že ty si vegetarián alebo vegán? A ja, že som ultravegán. Oni, čo je ultravegán? Nie jem nič, čo vrhá tieň. A oni tak o 5-10 minút prídu, vieš, už úplne iné témy, bavíme sa o iných veciach, že tak ty ješ potom čo? Ty ješ iba večer? Večer? Kamo, to ma nenapadlo, ty ješ iba večer, alebo pod tme, čo ti drve? Alebo že korienky ješ? Pod zemou, čo sú korienky? A ja, že prečo ti nevrhajú tieň, keď ich budem jesť? Tak čo? Oni nechápu, že proste to je len for. A ešte je taký, že vážny a oni sú hotoví z toho. Máš ty nejaký taký citát? Vieš čo, ja nemám citát, ja mám, že čomu ľudia veria a ja sa tomu že vyhýbam, alebo si myslím, že to nie je pravda. Že ti rozprávajú ľudia, že nič nie je také ľahké. A podľa mňa to je lož, lebo všetci vieme, že ty jak človek, keď chceš niečo dosiahnuť, ty vieš vo vnútri, že ako sa tam dostať. Len ty sa o tom vnútorne nedokážeš presvedčiť. Vieš, čo je podobné? Čo sa mne páči, keď ti niekto povie, že sa to nedá. A ty nevieš, že sa to nedá a spravíš to. Najväčšia lož je, keď ti niekto povie, že nič nie, to je p***ovina. Nič nie je nič. A na konci poviem, vidíš nadávku, prvú poviem na konci, lebo som sa zamotal. Všetko je niečo. To je tiež dobre, vidíš? Všetko je niečo. Alebo vieš, čo je dobrá myšlienka? No daj. Dobré nám.